tak asi nie som moc romantická. Zvuk muchy, všetko. Spontánna, priateľská a zabavná. Cieľavedomú, extrovertnú a vtipnú. Môj ideálny partner po fyzickej stránke by mal určite byť vymakaný. Mal by mať určite charizmu, mal by byť priateľský a vedieť, čo chce teda v živote robiť. By mal byť vyšší určite odo mňa. Určite by mal byť úprimný a starostlivý. Verím na lásku na prvý pohľad, ale úprimne sa mi to ešte nestalo. Ja som v tých vzťahoch veľmi taká zodpovedná, takže si dobre premyslím, s kým sa dám dokopy a nevrhám sa do toho bez hlavo. Verím, aj keď mi to nevyšlo. Na lásku na prvý pohľad popravde neverím, pretože si myslím, že je nutné spoznať toho človeka, jeho charakter a tak. Podľa mňa môj skrytý talent je to, že viem variť a milujem variť a každý deň varím, takže to je úplne že moje hobby. Hypermobilita a vedela by som zatvrkovať. Takže moje ideálne rande by malo byť určite kdesi na pláži s výhľadom na more. Napríklad môže byť aj s východom slnka, dobré jedlo, dobré vínečko. To je len napríklad niečo si doma navariť, alebo si objednať dobré jedlo, pozrieť si nejaký film. Čo sa týka darčeku pre ženicha, už mám niečo v pláne, ale necháme sa prekvapiť. Ja som pre neho darček. Ja už tu nepokračujem tuto. Idem preč už ozaj.